Kto to Schneidl vlastne je? Okrem toho, že je to novinár v najviac zaujatom a neobjektívnom médiu na svete, tak má Schneidl ešte jednu záľubu. Schneidl sám seba nazýva krotiteľ hoaxov. Schneidl okrem hoaxov rád krotí ešte niečo iné. Mladé dievčatá. Kontaktovalo ma jedno 18-ročné dievča s tým, že tento pán Schneidl jej pravidelne lajkuje storky. Selfie, v plavkách a tak ďalej. Klasické úchylacké lajkovanie. No a Schneidl, ako feminista, určite by nemal po večeroch baliť na internete 18-ročné dievčatá, ale mal by sa napríklad venovať svojej žene, keďže Schneidl je ženatý. A ak by Schneidlová pani manželka mala záujem, tak som dohodol s týmto 18-ročným dievčaťom, že sa môžu stretnúť a môže jej ukázať vo svojom telefóne, vo svojom archíve storiek na Instagrame, že Schneidl jej tú storku skutočne lajkol. Táto mladá dáma má pripravených aj viacej storiek, ktoré jej môže ukázať, ktoré Schneidl lajkol. Schneidl, ty úchylný pes.